Dobré ráno, Slovensko, priatelia a všetci, čo to pozeráte. Mimochodom, toto vám musím ukázať. Akože, takto sa poskladať to dokážu iba niektoré zvery. Ale poďme sa ešte raz vrátiť k tomu. Takže priatelia, pekný deň vám prajem a nezabudnite si zajtra zmeniť čas, pretože dnes v noci z 2. hodiny na 3. sa mení čas. A keď začnete robiť istú príjemnú činnosť o 2. a bude vám trvať hodinu, tak o 3. ju môžete začať znova, pretože keby ste ju ani nespravili. A samozrejme vyhrajú tí, ktorí majú dnes nočnú, pretože budú mať o 1 nočnú menej. Poďme sa pozrieť, čo nám zase tento týždeň dal a bolo to celkom zaujímavé. Začnem bývalou prezidentkou Zuzanou Čaputovou, o ktorej liberáli natočili ten skvelý film Prezidentka, len mám taký dojem, že Zuzane Čaputovej sa tento film ako si nepáči, nepríde na premiéru a pravdepodobne ju nevyschvaluje tak, ako by si ona predstavovala. A konečne mám niečo so Zuzanou Čaputovou spoločné, a to konkrétne, priatelia, to, že na tú premiéru ani na ten film sa ani ja nechystám. Ďalšia taká obrovská vec, priatelia, ktorá sa tento týždeň odohrala, bolo to, že v Rusku sa konalo summit BRICS. A hups, liberáli už dnes plačú. Plačú Spojené štáty americké, respektíve demokrati zo Spojených štátov amerických. Plače celá Gertruda von der Leyenová. Diktátor Zelenský vzliká od útorka doteraz musel vyplakať obrovské množstvo servítok, pretože sa ukazuje to, že pre Vladimíra Putina, prezidenta Ruskej federácie, ktorý je mimochodom stále prezidentom Ruskej federácie, ktorého si stále zvolili občania Ruska, si stále zvolili sekunda. Niečo tu mám, musím to spraviť. Čo ide znova. Takže skutočne vrátim sa ešte raz k tomu. Celý Západ si myslel, že porazí Rusko a ako si sa mu to nepodarilo. Pre Vladimíra Putina to bolo tzv. Symbolické víťazstvo, kde celému svetu ukázal, že Rusko nie je globálny vývrhel. A skutočne BRICS, obrovské množstvo krajín, dokonca tam boli aj z OSN, kde si to poriadne od neho zlízli, sa ukázalo, že chcú urobiť svet lepším a skutočne sa Západu nepodarilo izolovať to Rusko na kraj spoločnosti a v tento týždeň to Vladimír Putin jednoznačne ukázal celému svetu, že Rusko není žiaden outsider a chystajú sa obrovské zmeny a idú poraziť obrazne povedaný Západ. A Ruská federácia ukáže celému svetu spolu s Čínou, Brazíliou a tými ďalšími štátmi, ktoré sú v BRICS, že oni sa nejakého toho západu neboja a vám garantujem, priatelia, že v priebehu niekoľkých rokoch sa ukáže toto zoskupenie BRICS ako dosť podstatné a najsilnejšie sveta. Totižto cieľom BRICSu je vybudovanie lepšieho sveta, v ktorom sa bude rešpektovať názor každého národa. Toto tu v Európe nemáme, tu počúvame iba názor Spojených štátov amerických. Takže áno, skutočne BRICS dosiahol svoje. Ukázalo sa, že Ruská federácia nie je žiaden vývrhel. Ukázalo sa znova, že tie sankcie voči Ruskej federácie z Európskej únie a Spojených štátov amerických absolútne nefungujú. Doplácame na to len my. A zasa začínal spomínať niečo také, že vyeskalovali Rusi napätie tým, že tam prišlo cca 12 000 severokorejských vojakov.
Tak ja by som sa chcel spýtať Spojených štátov amerických, Francúzska, Nemecka a ďalších krajín, ktorí neoficiálne posielajú vojakov na Ukrajinu bojovať, kde podľa štatistík Ruskej federácie umrelo už cca 80 000 zahraničných vojakov, tak tí tam čo? Tí sa tam zjavili z nenázdajky? Ale hovorím, keď už sme pri tom Rusku, pozrite si video, ktoré sme spravili s Miškou Ganovskou, ktorá bola v Rusku, v Donbase, a skutočne to tam nie je tak, ako nám tie skvelé médiá rozprávajú. Pravdepodobne to stiahnem aj ja a budete si to môcť pozrieť aj na mojom kanáli, či už na Facebookovom alebo Reštart.cr. Takže ozaj, klobúk dole, Vladimír Putin ukázal celému svetu, ako sa to robí. Takto sa to robí do psej matere. Slovami premiéra Roberta Fica. Ďalšou obrovskou kauzou, ktorú liberálne médiá znova vytiahli, je hymna Slovenskej republiky. Tak, zase klamali, nič sa nejde meniť, nejde sa meniť text, nejde sa meniť ani nápev hymny, ale oni potrebovali trošku ukázať tým svojim liberálom, že tá zlá Martinka Šimkovičová ide ešte aj zmeniť hymnu, no nejedná sa o to. Oskar Róža to jasne povedal, nie ministerstvo oslovilo jeho, ale on oslovil ministerstvo. A najväčší problém, priatelia, ktorí majú liberáli, je to, že Oskar Róža ako umelec nie je na tej ich správnej strane liberálnej, nie je proti Martinke Šimkovičovej, a Oskar Róža to perfektne povedal aj u Daniho, kde jednoznačne povedal, hymna sa meniť nebude, peniaze za to nedostával žiadne a proste jednoducho budeme tu mať krajšiu hymnu, na ktorú sa skutočne, priatelia, ja teším. Neviem ako vy, ale ja sa určite teším na to, pretože, ako som tento týždeň spomínal, slovenská hymna je pre mňa najkrajšia, potom je druhá ruská hymna a teraz môžete robiť kotrmelce, salta, môžete robiť čokoľvek, potom česká hymna a tak ako počúvam balkánsku hudbu, počúvam aj ruskú hudbu. Takže asi toľko k tomu. Obula sa do neho samozrejme nikto iný ako naša Dorotka Nvotová. Tá sa vyplakala, naložila Oskarovi, pritom všetci sme už zvyknutí na jej hlúposti, ktoré tára. Mne to dakedy kamarát rozprával štýlom, buď jej vyjde z huby smrad, alebo piť blbosť. A samozrejme, demokrati pokračujú v referende a v týchto chvíľach znova žobrú peniaze od ľudí, pretože referendum je nákladné a treba položiť túto vládu a proste, hovorím, majú to celkom v tých hlavách pometené a jednoznačne sa boja o to, že už čoskoro sa celé Slovensko dozvie, že strana Demokrati možno mohli byť spojení s atentátom na premiéra Roberta Fica. Ďalšia vec, ktorá tam je taká zaujímavá, priatelia, tak skutočne tento výkvet spoločnosti, demokrati, ktorí žobrú tieto peniaze, no ja som zažil 2 referenda. Pamätáte si alebo spomínate si na nejaké také časy, že by premiér Robert Fico alebo všetci, ktorí podporovali toto referendum, či už prvé alebo druhé, v prvom sa vybralo 600 000 podpisov, v druhom sa vybralo 400 000 podpisov. Nechcem sa chváliť, ja som dohromady vybral cca 25 000 podpisov, v prvom 14 000, v druhom 10 800. Chcem pochváliť znova Zuzku Matejčkovú, ktorá v druhom referende mala podobný výsledok ako ja. A to sme boli jedinci, ktorí toľko dokázali vyzbierať. V živote sme od nikoho nežobrali peniaze. Ale áno, demokrati sú žobráci, žobrú peniaze. Apropo, ja sa divím, pretože Jarko Naď by mal mať nejaké tie 3 milióny eur z úplatku. Či kam to posiela? Stavia niečo v zahraničí? Možno sa raz dozvieme. Ďalšia vec, priatelia, v Národnej rade Slovenskej republiky bol aj premiér Robert Fico. Podotýkam, 4-násobný premiér. A zaútočil na neho poslanec Dostal. A priatelia, ten Dostal toľko, čo sa doňho zmestilo. Premiér Robert Fico mu strašne naložil. Takže hovorím, Dostal, to, čo mu patrilo, asi zaslúžil.
Robert nenechal na ňom jedinú nitku suchu. Zastal sa v Národnej rade aj doktora Kotlára, ktorý je splnomocnencom vlády pre tie covid šialenstva, a premiér Robert Fico v pléne Národnej rady povedal, že treba vyšetriť skutočne 21 000 úmrtí. Niekto za to musí niesť aj trestnoprávnu zodpovednosť. Vid Zuzanka Čaputová, Jarko Naď, Igor Matovič, Richard Sulík a všetci z bývalej pandemickej komisie. A taktiež povedal vec, že aj on pozná ľudí z okolia, respektíve každý z nich, ktorí tam sedeli v Národnej rade, pozná niekoho, kto má po tej šmakotinke vedľajšie účinky. Ja osobne tiež poznám niekoľko ľudí, ktorí majú niektorí obrovské problémy po tej vakcíne, niektorí museli skončiť na invalide a niektorí aj umreli. To je ten Pfizer. To je tá sloboda, o ktorej nám rozprávala tá predchádzajúca vláda. Takže áno, dostal to, čo sa do ňoho zmestilo. Chudák Tibor Gašpar si to tam znova musel vykomentovať s Kolíkovou, tiež je strašne naložil. A ja si vážne myslím, priatelia, že politici by mali v skutočnosti prechádzať psychologickými vyšetreniami. Napríklad taký Igor Matovič, psychiatrický pacient, utekal do Čiech kvôli Babišovi. To nevymyslíš. Keď mu nevyšla kauza maslo, pretože keď si uvedomil, že to maslo, ktoré išiel kúpiť do Francúzska, za ktoré zaplatil cca 500 eur, pretože letenky, hotel, ubytovanie niečo stáli, tak si uvedomil, že to nevyhral, tak utekal do Čiech. Tak najprv podporil Babiša v minulosti, potom bol proti nemu a dnes je znova proti nemu. Ale to, že Andrej Babiš vedie spor s ministerstvom vnútra alebo so Slovenskou republikou už niekoľko rokov a vždy vyhraje, na tom nič nie je zlé. Čo máme ďalšie také? Ja aj samozrejme, naša jesenná telenovela stále pokračuje, priatelia, ale v týchto chvíľach už není taký podstatný Andrej Danko, predseda SNS, ktorý sa pravdepodobne trošku skrotil, ale za to, priatelia, Rudko Huliak, ten ide. Rudko Huliak z Očovej to ukazuje celému Slovensku, ako sa nervovo zrútil. Ináč sa to nazvať nedá. Dokonca včera mi písali ľudia, že či je ten Huliak zhúlený, pretože bol včera aj u Daniho a zás nakladal na Tomáša Tarabu, zás nakladal na Andreja Danka. A priatelia, ja vám hovorím, Rudolf Huliak padol na tú istú úroveň ako psychiatrický pacient Igor Matovič. A nech sa tu Rudovi páči alebo nie, je presne to isté, čo Igor Matovič. Kope do všetkých, kope do všetkého, ale keď bol s nimi, tak držal hubu. Si veľmi dobre pamätám ešte časy LSNS, keď podrazil LSNS. Vtedy kopal do Smeru. Potom pred voľbami ako Národná koalícia zase kopal do Smeru. Zaskopal do premiéra Roberta Fica. Po atentáte zmenil názor a už to bol náš dobrý premiérko. Dúfam, že sa vráti. Dnes sa tomu premiérovi strká do zadnej časti tela, len nemá toľko vazeliny, aby sa tam vopchal. A premiér Robert Fico nemá rád zradcov. A on zradil. Hovorím, dostával som všelijaké také informácie, čo včera rozprával Udaniho, ako mu slúbili miesto guvernéra, ktoré malo ísť pánovi Luptákovi. Prosím. Mimochodom, v týchto chvíľach Lupták má trošku nejaké škandály s orgánmi činnými v trestnom konaní, respektíve s finančnou správou. A ja som toho názoru, že mne jedno, či je nejaký politik koaličný alebo opozičný. Ak spravil niečo zlé, musí sa to vyšetriť. A v týchto chvíľach Lupták, poslanec, má dosť veľký škandál, o ktorom si povieme niekedy v budúcom týždni, už získavame nejaké informácie. A ten výsmech toho, že Robert Fico mu slúbil
miesto guvernéra pre tohto. Viete, čo ste? Ste v týchto chvíľach. Ty, Rudo Huliak, Lupták a žiaľ aj pán Ševčík, obyčajní, nezaradení poslanci. Nič viac, nič menej. A vy sa modlite, aby táto vláda bola ešte ďalšie 3 roky, pretože ste mohli byť ešte ďalšie 3 roky poslancami. Potom pravdepodobne nemáte šancu. So zradcami nikto nepôjde. Andrej Danko nech je taký, aký je. Ale on nepodrazil ešte takto nikoho. Keď útočí na hlas, on nebol s Hlasom. A to, že ste vystúpili tento týždeň z poslaneckého klubu SNS a mysleli ste si, Rudko, že ste frajeri, že položíte SNS, tak ste to dostali naspäť aj s úrokmi. Pretože premiér Robert Fico, strana Smer, Slovenská sociálna demokracia, zachránila svojho koaličného partnera. Nehodila mu do chrbta dýku, jak ty. A apropo, ako sa ti vozí na tom novom Superbe, ktorý není ani len pomalovaný nálepkami Národná koalícia. A dostávam informáciu, že je to celkom slušná výbava Laurina Klement. Po zrade nové autičko. Takto sa to robí, nie? Samozrejme, obú sa aj do tej baterkárne, ktorá už pravdepodobne s najväčšou pravdepodobnosťou v tej očovej nebude, že on o nej nič nevedel. Že to s tými Číňanmi on nevybavil. A že pán Ševčík už ani nepozdraví Danka, podobné veci, priatelia. Hovorím, Huliak zacítil moc, zachutila mu, chcel sa stať šéfom SNS, nevydalo, ale toto, čo robí, ja osobne si myslím, je politická samovražda. A rozprávky o tom, ako všetci v týchto chvíľach si dávajú žiadosti do Národnej koalície, no ukáž to. Netreb len tak do vetra. Aj také niečo, že chceli ísť s Andrejom do ringu. Hovorím, Rudo Huliak to dáva na Matoviča. Matovič 2. Takže toľko asi dnes k tomu, čo týždeň dal. Hovorím, určite tam boli ešte nejaké menšie veci, ale nebudeme to v týchto chvíľach rozoberať. Prajem vám pekný deň, nezabudnite si zajtra nastaviť čas. A ja, čo stávam prevažne okolo 4:40, tak budem stávať 3:40. Pekný deň prajem.